Ahojte priatelia, s vami Jana. Som lektorka a zakladateľka online školy Super Ruščina. Keďže väčšina mojich sledovateľov a študentov sa zaujíma nielen o ruštinu, ale aj o cestovanie do Ruska, pravidelne na svojich sociálnych sieťach dostávam otázky na túto tému. Ako sa vybavuje vízum, ako sa vôbec dostať do Moskvy a aké možnosti cest teraz existujú, aký hotel si mám zarezervovať a ako to spravím bez ruskej karty, kde si najlepšie zmením peniaze a koľko ich vôbec potrebujem ako turista v Moskve, aké pamiatky si mám pozrieť a tak ďalej a tak ďalej. Preto som si pri vás pripravila veľmi podrobný veľký manuál na cestovanie do Ruska, v ktorom sa dozviete odpovede na všetky tieto a ďalšie otázky. Návod so všetkými informáciami som si pre vás pripravila na interaktívnej online platforme. Stačí, ak si otvoríte web, prihlásite sa tam s údajmi, ktoré vám poskytnem a budete mať neobmedzený prístup. Návod obsahuje 13 kapitol. Nájdete tu všetky dôležité informácie pre cestovanie do Ruska. Okrem praktických informácií ohľadne víz, leteniek, hotelov a tak ďalej, nájdete tu aj moje osobné odporúčanie pre pamiatky, reštaurácie, muzeje, galerie a tak ďalej. Taktiež ako bonus som si pri vás pripravila kompletný pripravený plán na cestovanie do Ruska, do Moskvy na 5 dní, v ktorom nájdete popisy všetkých miest, ktoré vám odporúčam navštíviť na každý deň, presné odkazy na mapách s pamiatkami, kde sa to presne nachádza, ako sa tam dostanete, aké sú ceny a tak ďalej. V každej kapitole nájdete video, kde som podrobne vysvetlila danú tému. Napríklad v téme číslo 4 som vysvetlila, ako vyplniť žiadosť na vízum, taktiež tu nájdete aj slovnú zásobu na každú tému. A bude to užitočné, ak si chcete zlepšiť svoju ruštinu alebo sa naučiť bežné turistické frázy. Výhoda návodu je aj v tom, že všetky informácie budú vždy aktuálne, takže ak budú nejaké zmeny, vždy ich v tomto online manuále zmením a budete tu mať iba čerstvé aktuálne informácie. Verím, že tento manuál bude pre vás užitočný, pomôže vám to jednoducho a pohodlne zorganizovať cestu a takto sa budete ako ja teraz prichádzať po Červenom námestí a užívať si váš pekný výlet.